Zariadenie Lumen v Trebišove, ktorého zriaďovateľom je Košický samosprávny kraj, v tomto roku oslavuje 50. výročie svojho založenia. Zariadenie vzniklo v 60. rokoch minulého storočia a odvtedy prešlo mnohými obmenami názvov i zriaďovateľov. Už 13 rokov je v zriaďovateľskej pôsobnosti Košického samosprávneho kraja. A zda najvýznamnejším medzníkom sa stal minulý rok, kedy zariadenie prešlo kompletnou rekonštrukciou, na ktorú sa použilo viac ako 3 260 000 eur. Výmena všetkých okien a dverí, ktoré boli tu ešte zo 65. roku. Zateplenie všetkých budov. Výmena striech zo plochých na sedlové. Na jednom pavilóne je na jednej strane urobená slnečné kolektory. To znamená, my v lete napríklad ohrev teplej užitkovej vody máme de facto zadarmo, poskytujeme pre našich klientov rehabilitačné služby, aj saunu, aj vodoliečbu. V interiéri bol vybudovaný bunkový systém s jedno- a dvojposteľovými izbami. Výhodou pre klientov bolo umiestnenie kúpeľne a toalety priamo na bunke. Markantný projekt priniesol aj bezbariérovosť celého objektu. Toto už moderné sociálne zariadenie pozostáva zo zariadenia pre seniorov, domova sociálnych služieb a špecializovaného zariadenia. Riaditeľ však stále vidí možnosti jeho vylepšenia, aby sa v ňom prijímatelia sociálnej služby cítili komfortnejšie. Na budúci rok chceme prakticky prístavbou riešiť priestory pre voľnočasové aktivity našich klientov. Tam sa naši klienti budú môcť realizovať. V priebehu rokov sa zmena nedotkla len budovy sociálneho zariadenia, ale aj jednotlivých klientov, ktorí sem prichádzajú. Kým pred 25 rokmi alebo aj v minulosti prichádzali klienti, ktorí boli ešte detkovia a babky relatívne čuli, vládali chodiť po schodoch, robili sme s nimi brigády, tak teraz tým, že zákonom je určené, že môžu nastupovať klienti s dosť vysokým stupňom odkazanosti. Sú to klienti, ktorí sú naozaj ťažko chorí a sú odkazaní na pomoc, na usmerňovanie aj pri bežných sebaobslužných denných úkonoch. Klienti sa tešia na mnohé aktivity, ktoré pre nich sociálni pracovníci pripravujú a do ktorých sa s chuťou aj sami angažujú. Dali sme si tak za cieľ, že každý mesiac urobiť aspoň dve akcie pre klientov. Pravidelne každý rok v mesiaci v októbri robievame akciu Posedenie s jubilantami. Táto práca je veľmi náročná, veľmi niekedy unavuje, ale v podstate, keď sa jej človek oddá, keď urobí so srdcom, tak sa mu to vráti. Tí klienti, keď ich vidíte, akí sú veselí a šťastní a tie ich rozžiarené oči, tak jednoducho vtedy vidíme, že to naozaj má zmysel. Na oslave 50. výročia Lumenu si pozvaní hostia užili kultúrny program, v ktorom sa predstavili členovia folklórnej skupiny Žipovčan a folklórneho súboru Trebišovčan. Verím, že tie služby aj vďaka veľkolepej rekonštrukcii, ktorá priniesla výraznú modernizáciu tohto zariadenia, vytvorí dôstojné podmienky na starobu a hlavne na opatrovanie ľudí, ktorí si to najviac zaslúžia. Predpokladám, že do budúcnosti tu je stále priestor na to, aby tá spolupráca sa zväčšovala, respektíve rozširovala. Z Trebišova pre televíziu Zemplín Martina Kužmová.